Maliar, sochár, ilustrátor a grafik Marek Ormandík prežil detstvo v Kremnici, vyštudoval bratislavskú Šupku a následne Vysokú školu výtvarných umení u docentov Lebiša, Rumanského a profesora Kálaja. Jeho tvorba je pozoruhodne širokospektrálna. Rád spolupracuje s hudobníkmi na obaloch CD-čiek či s maľbou naživo, s divadelníkmi na plagátoch, ilustruje knihy a ďalšou dimenziou oživil svoje obrazy aj v sochách. Na jeho plátnach dominujú silné emócie v dôverne známych biblických, mytologických, zvieracích, ale aj súčasných motívoch, ktoré na hranici medzi iróniou a zveličením provokatívne transformuje. Jeho dielo videlo publikum v Ríme, Paríži, Moskve, v Prahe či vo Viedni a na konte má množstvo významných ocenení. Mám ateliér vlastne na kraji dediny, v kopci, v lese. Z jednej strany mám 11 km lesa a som hrozne rád, že mi to pripomína Kremnicu, kde som vlastne vyrastal v detstve. V jednej chvíli, asi pred 4-5 rokmi som sa rozhodol, že niektoré z tých motívov, čo mám na obrázoch, vyťahnem do trojrozmerného, do tretieho rozmeru. A začal som teda s menšími sochami, menšími bronzami, ale stále mi to nedalo, chcel som to väčšie a väčšie, neviem prečo. No a toto je jedna z tých soch, ktoré mali 2,5 až 3,5 metra. A sú moje obľúbené, nie ich veľa, ale sú pomerne ľahké na to, aké sú veľké. Je to ináč prosič z cyklu Očistec. Sú to takí prosiči, poprosiči, ktorí prosia za odpustenie a zároveň žiadajú, až sú žiadostiví. Také dve krajnosti v tomto motíve sa nachádzajú. No a vlastne záhradu využívam ako odkladisko mojich sôch. Na tejto spodnej terase tiež vlastne malujem veľmi rád a často. Hlavne teda väčšie plátna. Tu mám veľa priestoru na to, aby som sa vyšantil, vybláznil, všetko pomaloval, pofrkal. A z bieleho plátna nemám nejaký zvláštny strach. Som pomerne rýchly maliar a viem ho spraviť za chvíľku flakaté alebo čierne. Radšej malujem veľké plátna ako malé. Som rovnako rýchly a rovnako detailný a nedetailný na veľkom aj na malom plátne. Takže nebojím sa ťa. Malujem rýchlo, dravo, drsne, alebo ako to nazvať, tak ako keby jedným dýchom, tak tu veľmi málo mozgom kontrolovanú energiu by som chcel, aby ten obraz vyžaroval. Samozrejme, nemyslím si, že by to malo byť úplne spontánne, že by to malo byť, že tá malba má byť len emotívna. Istý nápad, istá korekcia teda mozgom tam musí byť, aspoň ja si ju vyžadujem. Ale ten nával emócií je pre mňa dôležitý. Chcel by som, aby obraz mal názor a chcel by som, aby obraz, keď nie kričal, aspoň nahlas hovoril. Nemyslím si ale, že by obraz mal niesť úplne moju momentálnu náladu. Že som nešťastný a že sa mi pokazilo auto alebo zlomil som si nohu. Nie, tak toto nefunguje. Často spracovávam vážne témy, také všeludské, biblické, mytologické príbehy, ktoré sa týkajú tých základných vecí o súdoch ľudí. Mám sklon patetizovať, ale hneď druhá ruka, druhá strana môjho mozgu, druhé oko zosmiešňuje, ironizuje a robí mi takého oponenta. Ja prostredníctvom malovania vlastne rozmýšľam o tých vážnych témach. Ja som vlastne pomerne veselý človek, rád sa zabávam, žijem veselo, ale to, keď ma niečo trápi, tak to sa objaví na tých obrazoch, pretože práve prostredníctvom malovania ja rozmýšľam o tých veciach. Mne sa veľmi páči jeho spôsob videnia, lebo je taký trošku groteskný, k tomu ja mám tiež veľmi blízko. Tá grotesknosť je nám, ako sa zdá obidvom, veľmi blízka a je s ňou spojený aj akýsi nadhľad nad vecou, že neberieme sa príliš vážne, ale to, čo robíme, to berieme vážne.
Toto je cyklus Tôl, to je ponáška na poslednú večeru. Ten cyklus som robil v rôznych veľkostiach a toto finále bolo v dvojmetrových obrazoch. A tento obraz mám rád v tej jemnej, decentnej, šedej farebnosti a v takej jednoduchosti. Ja som čudný maliar, ja farby veľmi neriešim. Väčšinou malujem s tým, čo mi zostane. Ja si myslím, že má byť obraz dobrý, v podstate jedno, či je žltý, zelený alebo modrý. Toto je svätý Sebastián. Tiež je to taká až groteskná figurka v mojom ponímaní, trpiaci tie šípy. A je to o ľudskej bolesti a o takej viere, že by sa pre pravdu malo vydržať. Drvivá väčšina mojich obrazov sú vlastne figúry a často teda frontálne namalované, skoro ako keby nasnímané, ako keby na pas. Ale nie sú to portréty konkrétnych ľudí. Ja totiž nerad pracujem s konkrétnosťami, nepoužívam nikdy fotografiu ako predlohu vo svojej tvorbe a radšej sa nechávam viesť intuíciou, prípadne niečím, čo mi už vznikne na tom plátne. Ani keby som mal tú človeka, o ktorom by som mal robiť obraz, radšej by som sa na neho nedíval a skôr by som maloval svoju predstavu o ňom. Prenášanie z predlohy na plátno ma zdržuje a ako keby nesúviselo s tým pokusom o prepitujem umenie, čo by som chcel robiť. Ja pracujem s tými mýtmi, alebo teda biblickými príbehmi preto, že nesú nejaký príbeh. Nejaký príbeh, ktorý je známy širšiemu okruhu ľudí, takže nezačínam komunikáciu s divákom z nulového bodu, ale hovoríme o niečom, čo on a ja pozná. O Ikarovi, o Ježišovi, o Minotaurovi. A ukázal z tých živých tepúcov krvou, spotených a nevoňajúcich a pre mňa o to pravdivejších. Posledná séria, volá sa to Loď, alebo Nočná plavba. Je to o utečencoch. Sa pýtam prostredníctvom obrazu, čo by sa stalo, keby taká loď plná zúfalých ľudí prišla ku mne domov, do Kremnice. Nemyslím si, že Marek maluje lapidárnym spôsobom, že teda čo som prežil do obeda, večer hodím na obraz, ale Marekove témy, Marekov výber tém je mi blízky, lebo sú to ťažké témy a sú to pravdivé témy. Nie je poplatný trendom alebo nejakým pnutiam celospoločenským. Marek si ide svojou cestou a témy, ktoré vyberá, sú témy, ktoré človeka nútia sa zamyslieť. Tie figúry, ktoré malujem, sú zväčšer nahé. Nahé sú zámerne kvôli tomu, že každé oblečenie pre mňa evokuje nejakú dobu alebo nejaký status sociálny a väčšia to nechcem. Chcel by som, aby to boli také všeľudské témy, ktoré by sa dali posúvať v čase aj nejakej sociálnej hierarchii, tak sú nahy. S nepochopením mojich vecí sa samozrejme stretávam, že prečo všade musia byť obnažené prirodzenie a tiec krv. Nemusia samozrejme, ale už som to zvrál na začiatku. To malovanie je pre mňa rozmýšľanie o vážnych veciach a ťažkých veciach. Na častú reakciu, že tie moje obrazy sú veľmi dramatické, krvavé, alebo smutné, alebo depresívne, a že to si človek nemôže závesiť doma. Na to mám jednu odpoveď, že kedysi bol v každej domácnosti tu v našom svete, v našom okolí zavesený kríž s umúčeným človekom, ktorému tiekla z rúk krv a z dlaní mu trčali klince. A ľudia si zvykli a deti sa nebáli chodiť do kuchyne. Jeho kresby alebo malby majú v sebe akýsi nádych detskosti, detskej kresby, ale samozrejme prenesenej do iných polôh. A to je veľmi zaujímavé a preto sa veľmi rád
dívam na jeho kresby, dokonca mám jednu jeho plastiku, pretože aj tie jeho plastiky sú úžasné. Na nejakej výstave spred 10 rokov som si našiel napísané v knihe Návštev, že by ma mali internovať a obrazy spáliť a miestnosť vysvetiť na novo. Neberím tento názor tým ľuďom. Chápem to. Ak tie moje obrazy provokujú, nie je to prvý plán a nie je to to hlavné. Majú trošku tie obrazy provokovať, ale k zamysleniu. Nie je to provokácia jednostranná alebo na tú prvú signálu. Z nejakého výberu slovenských maliarov, ktorí mal byť inštalovaní v parlamente bruselskom, ktorý vybral kurátor, úradník, ktorý je tam pán, si vlastne povie, že tak toto nie, toto by mohlo potenciálne niekoho teda uraziť. To bol starý anjel na kríži pribitý o krídla. Volalo sa to trest a malo to hovoriť o tom, že za každý dobrý čin bude človek spravodlivo potrestaný. On má ten diapazon vyjadrenia veľmi široký a tá nádej sa tam nachádza, pochopite. Ale má všetky možné nuancy citového rozpoloženia, by sa dalo povedať. Všimal si väčšinou to, čo ja robím, a keď sa mu dačo nepáčilo, tak mi dokreslil aj moju kresbu. Takže bol veľmi aktívny v tom kreslení a kreslil všetko, hlavne figúry. Čo aj vidno teraz na jeho práce, že on je vlastne figuralista. Sochárčina ho moc nelákala a nebavila. Bola to špinavá robota, preto ho nebavila. Proste jednoducho mu to nevyhovovalo. A dlhšie trvá výsledný produkt, lež ho uvidí. Kdežto v kresbe návrh a nápad príde a je realizovaný okamžite. Narodil som sa v Bratislave, ale pochádzam z Kremnice. Ja som ako trojmesačný vlastne bol privezený do Kremnice a moja rodina bola oveľa menšia ako ostatných a boli sme si veľmi blízki. Moja mama bola teda fotografka, otec sochárie, ja som chcel byť ilustrátor. Kremnické detstvo bolo krásne, nádherné. V prírode, s tenisom, ktorý milujem doteraz. Mal som vtedy, keď som odchádzal 14 rokov na Bratislavskú šupku. Je to samozrejme skoro, ale vtedy bol taký čas, že na internát chodil takýto mladý. Už môj teda otec študoval na tejto škole, neskôr teda aj môj syn Michal. A podľa mňa sme jedna z mála trojgeneračných rodín, aktívnych, tvoriacich, ktorí všetci traja členovia absolvovali túto školu. Ja som na to hrdý. V galerii Statua prebieha trojgeneračná výstava rodine spätej trojice Ormandíkovcov Milana, Mareka a Michala Ormosa s titulom Dej, nádej, beznádej. Milan Ormandík prostredníctvom svojich svoch rozpráva príbehy. Marek si na túto výstavu sa zameral tematicky na nádej, ako vo svojich obrazoch, tak aj vo svojej plastike. Mišo Ormoš, ten najmladší, charakteristicky sa zameral na smrteľnosť a pominuteľnosť. 72 balónov napustených heliom, ktoré, keď bude tým balónom dochádzať energia, budú klesať a postupne odchádzať. Ako človek je Marek veľmi príjemný. Okrem toho, že pracuje a vystavuje, tak ešte aj tak stmeluje, musím povedať. Je dobrý prvok na výtvarnej scéne. Čo si na ňom naozaj vážim alebo obdivujem alebo nejakým spôsobom mi je to sympatické, je to jeho štedrosť, to je to slovo, a úprimná radosť toho, keď sa darí, ale nie mne, ale aj ľuďom okolo, a odovzdanosť alebo takéto tá viera v to, čo robí, alebo taký nejaký záujem naozaj hlboký, že to nevychádza z nejakej lokálnej nálady alebo módy. Mne je sympatické vlastne tie sochy, čo sa rozhodol v poslednej dobe robiť. Napríklad táto, čo je tu, ma prekvapivo dosť baví a je mi to sympatický krok, ktorým sa vydal. A mám rád jeho staré perokresby. To keď ilustroval alebo nejaké
nejaké buklety, keď robil, tak tam to mám rád, také perovky jednoduché. Je to vtipné, lebo môj otec je fanúšik mojej hudby a chodí na moje koncerty a zaujíma ho to úprimne. Nechcel som ísť úplne nejakým spôsobom očividne v jeho šlapajach. Bohužiaľ sa mi to nedarí vôbec. A nie bohužiaľ, ale je to náročné neísť, lebo ma to prirodzene ťahá k podobným veciam, až je to komické. Ešte sa aj na seba podobáme. Ja som bol na vysokej škole vlastne v čase, keď ja som nastupoval na vysokú školu v 87. roku, keď bol nejaký svet v Československu. V 89., keď som bol v 3. ročníku, bola revolúcia a končil som školu v 93., kedy bol zase iný svet. Vtedy vlastne nič nefungovalo. Zrušili sa spolky, zväzy umelecké, neboli objednávky od štátu. Nejako som sa prebíjal, už som mal teda rodinu, aj Miša malého. Mám teda veľmi blízko k hudbe, tak spolupracujem na nejakých nosičoch hudobných s kamarátmi. A dlho som robil ešte pre divadlo divadelné plagáty. V prípade divadla bolo pre mňa veľmi zaujímavé, keď som videl scénu, ktorú som si predtým prečítal v scenári, ktorú som ja chápal nejako, a zrazu vidím, že oni to hrajú úplne inač. Tak takéto konfrontácie vlastne som zažíval so spisovateľmi alebo básnikmi a mám pocit, že ma to posúvalo, že to mám rád a že to rozširuje moje obzory. No a samozrejme s hudobníkmi, lebo to je svet, ktorý je úžasný pre mňa. Keď som bol študent, tak sme sa nehanbili a malovali a kreslili sme všade. Teraz mi to už robí trochu problém, ale mám aj, aby som si protirečil, jeden projekt, v ktorom teda malujem priamo na pódiu spolu s kapelou, a teda to je projekt Hrana. Ale to je pre mňa taký veľký zážitok z tej synergie s vynikajúcimi hudobníkmi, s skvelou hudbou Marekov a s tými fanúšikmi, ktorí majú radi tú hudbu, že prekonám teda svoj prirodzený ostych. Ale najradšej maľujem tu, kde vidíte. Toto je moje stojan a maľujem sám, som tu dlhé hodiny sám. Je to možno 15 rokov, možno 17. Čo sa poznáme, čo sme priatelia a čo spolupracujeme, alebo teda snažíme sa tvoriť nejaké presahy medzi výtvarným umením, hudbou. Marek je pre mňa dôležitý činiteľ, respektíve by som to nazval taký lakmusový papierik v situáciách, kedy som si, dajme tomu, není úplne istý, že môžem byť spokojný s výsledkom, tak Marek je ten, ktorý ma vždy uspokojí. Marek je tak pokorný a skromný vo svojej tvorbe, že on vôbec v podstate ani neočakáva žiaden feedback. On tvorí. V tomto smere je ďalej. Jeden z obrazov je v buklete CD-čka albumu Hrana Mareka Brezovského. Myslím, že sa to týka skladby Medzi nebom a... Potom druhý veľmi silný obraz, krásny, je obraz Aniel, ktorý je vlastne coverom Marekovej komornej tvorby. A v spálni nám visí obraz Láska. Ale ten asi nenájdete na internete. Okolo roku 98, kedy v jednom roku vlastne som pracoval na dvoch CD-čkovitých projektoch. Jedna bola Hrana Mareka Brezovského. V tom istom roku som sa stretol s Petrom Lipom, ktorý vydával plátňu, myslím, že Čierny Peter. A to bola naša prvá spolupráca. Asi pred 12 rokmi som pozval Marka Ormandíka k nám do divadla, pretože som zistil, že prestal robiť plagáty pre Slovenské národné divadlo, tak som mu ponúkol, aby robil plagáty pre naše divadlo. No potom som sa s ním dohodol, že by sme mohli skúsiť taký experiment, že by som k jeho obrázkom alebo kresbám urobil texty. A k tomu došlo po
pár rokoch a vyšla knižka, ktorá sa volá Melanchólia. A teraz po 8 rokoch vyšla druhá. Tam sú moje texty pesniček a jeho kresby. Sú to teda aj spolupráce s Jarom Filipom, aj teda s Petrom Lipom. Moja úplne najobľúbenejšia bolo Nás 11. Toto je z cyklu Madonna. Vlastne boli to Madonny, matky s deťmi, ale aj Madonovia, otcovia s deťmi. Tá pozícia toho dieťaťa ako keby avizovala tú tragickú smrť v tom geste ukrižovaného. Ma to rozrušuje, že takáto vec existuje, že gesto víťazné je to isté, takisto vyzerá ako gesto ukrižujúce alebo vzdávajúce sa. Vlk, to bol môj cyklus z minulého roku, kde bavilo ma, keď som videl svorku vlkov utekajúcich, ten ambivalentný pocit, čo to prináša, že či tí vlci útočia, alebo utekajú pred niekým. Či sú korisť, alebo naopak lovci. Plot, boli teda ľudia za plotom, myslel som zväčša na tých utečencov a na ploty mojej mysli. Tu je kniha, ktorá je vlastne monografická, je tu celok a aj detail jednotlivých obrázkov. Tento mám doma. Rozhovor mi visí v obývačke. V predchádzajúcom byte som mal veľa obrazov. Mali sme to úplne presítené a teraz mi tam visí len tento jeden. Od manžela moc toho nenačerpám, lebo on má trošku iné témy, takže on je taký vážny a ja som zase takáto roztopašná v podstate. Ale podporujeme sa hlavne v takom, že si ako keby hodnotíme diela. On ma aj obdarováva často umelými kvetmi, takže že je to také praktické, že mi kúpi nejaké kvety a ja ich potom použijem do svojej tvorby. Tuto mám takúto špeciálnu pandorínu skrinku. Toto sú veľmi staré Barbie, babiky, ktoré mám z Paríža. Moje obľúbené mesto je vlastne Paríž. V roku 1998 som tam mal prvú výstavu. Chodím tam na také dlhodobé pobyty. Do Cité des Arts, ako veľa iných slovenských výtvarníkov. To mesto je pre mňa fascinujúce a som do neho zalúbený aj vlastne celá moja rodina. Tam chodí rada a aj tento rok sme tam boli. Radi chodíme s Renatou Maxom do Viedne, keďže Mišo je už v Prahe pár rokov, tak len v tejto trojici. Tenis hrávam celý svoj život, od 6 rokov. Aj v tejto chvíli mám tenisový lakeť, ale ja si myslím, že to malovanie, aspoň to moje, nie je o ruke. Ja môžem malovať druhou rukou, nohou, to je jedno. Tam sú iné veci dôležitejšie. Malujem, ako som povedal, dosť v takom polotranze, ale veľmi rýchlo, z odstupu pár minút viem, že či sa mi to vydarilo alebo nie. Tak sa nechám inšpirovať tým, čo tam vznikne. A keď sa mi zdá, že už idem stále po tých istých ťahoch, tak to len otočím. Neničím obrazy ostentatívne, ich nepodpalujem, ale premalujem, prípadne využijem časti z tých obrazov ako podklad. Niektoré obrazy trvali aj 10 minút, ale pod nimi sú ďalšie 4, ktoré som premaloval. Je to vlastne úloha pre reštaurátorov, aby potom zistili, ktorá vrstva je pre nich zaujímavá. A je po graciach. Hotovo! Každá konfrontácia s iným prostredím je pre mňa inšpirujúca a zaujímavá. Tak vezmem obrazy, naložím ich a idem, neviem, práve mi prebieha výstava v nemeckej Gere, kde mám asi 50 obrazov a na konci mesiaca mám menšiu výstavu v chorvátskom Zagrebe. Tie novšie cykly, úplne najnovšie, tie kone, tie stáda. Cyklus stádo sa to volá. A je tu vždy jeden ten kôň ide oproti a je to akože jednotlivec versus kolektív.
A najväčší z tých obrazov má 5,5 metra. V Toskánsku, nedaleko Pízy, kde teraz naši priatelia, som dlhé roky kreslil a maloval ilustrácie k Boskej komédii Dante Alighieriho. Aj Peklo, aj Očistec som tam dorábal niekoľko rokov. Môj pohľad na Očistec, na rozdiel od Danteho, ktorý ho má preľudnený a pekne ho vyplnil, pre mňa je tá predstava Očistca veľmi osamotená figura, letiaca vesmírom a spýtujúca sa zo svojich riechov. No, tu sú aj nejaké sochy, ktoré k tomu vznikli. Modliaci sa čert, alebo modlitba so smrťou, skutočný priateľ. Ešte mám chvíľu času premýšľať, ako so svojou nátúrou, ako so svojím rukopisom sa dostanem k raju. V mojom ateistickom poňatí, ako vyzerá raj, mám jednu dobrú vlastnosť, o ktorej viem, je, že viem vycítiť, kedy som šťastný a kedy je mi dobré hneď v tom momente. Takže pre mňa, možno by som to nenazval rajom, ale šťastím je, keď takéto chvíle sú často a sú vedľa seba naskladané v rade a keď si môžem každý deň aspoň chvíľku povedať, že teraz je dobre, to by mohlo vydržať.